Najviac by som chcela byť súčasťou superhrdinského tímu. Superhrdinovia sa združujú v superhrdinských tímoch a spoločne bojujú proti zlu, proti nespravodlivosti, proti živelným katastrofám, ale súčasťou takéhoto superhrdinského tímu už som. Je to AMROP tím, je nás 6 a teda pokračovanie Marvelovskej Fantastic Four bude AMROP Fantastic Six. Vo svete HR profesionálov sa pohybujem už viac ako 20 rokov. Mám viac ako 15-ročné skúsenosti v oblasti executive search. Obsadila som desiatky top manažerských pozícií pre board, prípadne board -1, a hlavne pre sektor maloobchodného spotrebiteľského trhu. Takisto je to sektor zdravotníctva a farmácie, hlavne s dôrazom na zdravotnícke pomôcky, medicínske prístroje a takisto s veľkou vášňou a profesionalitou obsadzujem pozície pre hospitality management, travel and tourism a služby. A kde funguje moje srdce a môj mozog v absolútnom súlade je práve sektor NGO alebo non-for-profit a pôsobím v AMROPe ako senior garant spolupráce s neziskovým sektorom. V AMROPe používame náš unikátny 3D model špecializácie, ktorá v sebe kombinuje vysokú sektorovú znalosť, funkčné špecifika a takisto vlastnícke špecifika projektových zadaní. A to umožňuje mojim kolegom aj mne riešiť aj veľmi náročné zadania na úrovni top manažmentu spoločnosti pre boardy, dozorné rady alebo štatutárne orgány. Čo je pre mňa veľmi dôležité, je spájať stratégiu s talentom a vždy ma udivuje nelineárna povaha ľudských vzťahov pri spájaní a vytváraní networku medzi talentami a stratégiou.